Každý deň hľadajú tisíce ľudí produkty a služby vo vašom okolí. Každý deň hľadajú i vás. Ale ste si istí, že vás vaši zákazníci nájdu? Reklama vo vyhľadávačoch je tou najrýchlejšou cestou, ako získať nových zákazníkov online. Je fakt, že 87% užívateľov hľadá online hlavne lokálne firmy. Reach Search, naša unikátna služba pre reklamu vo vyhľadávačoch, premieňa vyhľadávajúcich v mobilných či internetových vyhľadávačoch na vašich zákazníkov. Reach Search vám privedie viac zákazníkov vďaka týmu našich špecialistov na vyhľadávanie a desiatka miliónov investovaných do našej patentovanej technológie. Všetko to začína stretnutím s vašim konzultantom internetového marketingu, ktorý vám pripraví marketingový plán na mieru. Konzultant má za sebou podporu týmu špecialistov na reklamu vo vyhľadávačoch. Tí majú za úlohu čo najviac hodnotiť vaše peniaze, a to vďaka informáciám, ktoré zhromažďujeme z viac než 1 000 000 kampaní ročne. Vytvorili sme rozsiahlu databázu najvyhľadávanejších kľúčových slov, aby zákazníci našli práve váš biznis. Databáza obsahuje slová od všeobecných výrazov ako kuchyňa až po veľmi zacielené frázy ako kuchynské linky na mieru. Tieto slová používame na vytvorenie textovej reklamy a umiestnime ju do všetkých hlavných vyhľadávačov vrátane Google, v lokálnych katalógoch a na špeciálnych stránkach. Znamená to, že vás môžeme dostať na väčšinu miest, kde vás potenciálni zákazníci hľadajú. Po spustení vašich kampaní začnete získavať návštevníkov na svoj web, ale hlavne tiež telefonické či e-mailové objednávky od zákazníkov vo vašom okolí, a to práve vďaka našim technológiám, ktoré privádzajú viac zákazníkov z vašich kampaní. Túto unikátnu technológiu nazývame optimalizátor konverzií. Ten každý deň optimalizuje vaše kampane, takže v priebehu času zlepšuje vaše výsledky. Ako optimalizátor funguje? Neustále monitoruje výkonnosť všetkých kľúčových slov napriek všetkými vyhľadávačmi a učí sa, ktoré vám prinášajú najviac konverzií, ako sú telefonáty a e-maily. Potom presunie váš rozpočet na tie kľúčové slová, ktoré vám prinášajú najviac konverzií, a zvýši návratnosť vašich investícií do vašej reklamy. Ako najväčšia firma zameraná na lokálny internetový marketing dostaneme vašu reklamu do vyhľadávačov a katalógov. Dohliadneme na to, že získate viac telefonických či e-mailových objednávok. To je podložené faktom, že sme boli vybraní ako jeden z Google AdWords Premier SMB partnerov. To znamená, že Google uznáva kvalitu našej práce a naše znalosti pre podporu podnikania malých a stredných firiem. Všetci špecialisti nášho tímu zložili skúšky a sú certifikovaní pre Google AdWords. Aktívne monitorujú a vyhodnocujú vaše kampane, aby sme vám mohli prinášať stále lepšie výsledky. Náš skúsený tím v kombinácii s našou technológiou vám zaistí väčšiu návratnosť investícií do reklamy. A keďže všetko neustále meriame, od návštev po telefonáty a e-maily, a reportujeme vám vaše výsledky, veľmi rýchlo s nami pochopíte, čo pre vás funguje najlepšie. Objavte silu Reach Search a kontaktujte nás ešte dnes.